2-2. Je to Slovensko versus Česko vo FIDE World Cup. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri svetovom pohári FIDE. Dneska si ukážeme jednu partiu, ale ešte sa vrátim k tomu úvodu, pretože v prvom kole, alebo teda v druhom kole prvého kola vyraďovacieho, naši slovenskí reprezentanti obidvaja postupujú do druhého kola, čo je fantastická správa. Hneď vám poviem aj prečo. Takže Jirguš Pechať remizoval a Evička Epková v ženskej sekcii vyhrala druhú partiu a tým pádom postupujú do druhého kola. V Čechách je to nasledovne. Ako som spomínal, David Navarra, ten je nasadený, takže ten vlastne bude hrať až od druhého kola. No, Peťo Michalík bohužiaľ partiu prehral a tým pádom 1,5 prehral zápas a nepostupuje do druhého kola. Naopak Vanovi sa podarila partia vyhrať a vyhral 2-0 a teda postupuje do ďalšieho kola. V tejto chvíli si ukážeme partiu Evičky Epkovej, pretože tá mala podľa mňa akože dosť šťastie, ale ešte sa vrátim k tomu, že akým spôsobom a systémom sa vlastne tento turnaj hraje. Je to vyraďovací turnaj systémom KO, podobne ako v tenise. Len aby ste mali teda predstavu, toto je mužská sekcia, takto vyzerá ten pavúk. No a vidíte, že v druhom kole je nasadený Magnus Carlsen a tak ďalej. A len tak pre zaujímavosť, teda poďme sa pozrieť na Jirguša Pecháča, pretože ten bude mať teda dosť ťažkú situáciu. Čakajte, ja ho skúsim nájsť. Áno, tu je Jirguš Pecháč. On teda vyhral 1,5 postupuje a v ďalšom kole ho bude čakať Vladimír Fedosev 2676. Je to, myslím, že ruský, slovinský. On bol teda Rus, ale zrejme si zmenil federáciu na Slovinsko. Veľmajster, veľmi silný veľmajster. Myslím, že mal aj cez 2700. Takže už to bude mať v tomto druhom kole akože extrémne ťažké, ale keby sa mu to podarilo, tak by to bola pecka. Samozrejme, bola by to pecka. No a Van Nguyen, ten vlastne postupuje do ďalšieho kola a tu ho bude čakať norský veľmajster a Ian Tari, ktorý tiež vyhral 2-0. No a keď sa pozriem vlastne na Elo, 2-6-4-2 má Van a 2-6-4-1 má Tari, takže to je úplne vyrovnaný zápas. Neviem, schválne dajte tip, že ako mu dopadne toto kolo. Toto vyzerá teda fakt za akože veľmi napínavo a vyrovnanie, ale pozor, ak by teda sa Vanovi podarilo vyhrať aj toto druhé kolo, tak je veľká pravdepodobnosť, že Magnus vlastne vyhrá a Češi by tak mali v treťom kole zápas s majstrom sveta, čo by bolo samozrejme fantastické. No a v ženskej sekcii Evička Epková, jak som spomínal, postúpila 1,5, tú partiu hneď si pozrieme a v ďalšom kole bude hrať s aktuálnou majstrkou sveta Yu Wenyun 2-5-6-4. No, ak by vyhrala, tak by to bol možno taký malý zázrak. Každopádne budeme jej držať palce, uvidíme, aké to je zahrať si s majsterkou sveta. Takže takýmto spôsobom vlastne sa hraje a vyraďujú sa vlastne v každom kole vlastne hráči, to znamená hrajú dve partie. No a v prípade, že je to remíza, ešte to si povedzme, v prípade, ak je to remíza, tak vlastne, ja vám to aj tuto ukážem, sa hrajú dve partie 25+10, alebo ak tam bude remíza 10+10, ak aj tam bude remíza, tak dve partie 5+3, ak tam bude remíza, tak potom sa hrá 3+2, respektíve 3+2, až dokým nebude akože nejaký rozhodný výsledok. Takže toto je vlastne systém tohto celého World Cupu. No a teraz sa už poďme pozrieť na partiu Evičky Epkovej, ako dneska vyhrala a tým pádom postúpila do druhého kola. A než spravíme prvý ťah, nezabudnite odoberať alebo stlačiť subscribe a odber tohto YouTubeového kanálu. Budem vám veľmi vďačný, aby sme sa mohli stretávať aj pri ďalších videách. No,
Zahralo sa D4 i D5, C4 i E6, jazdec na FTI, jazdec na F6, inak teda ja som prekvapený, lebo v tej minulej partii mala teda dosť veľké šťastie, doslova zachránila s bielými figurami prehratú partiu, no a dneska vlastne čiernymi sa jej podarilo vyhrať. To je, akože musíte mať aj trošku šťastia. Máme tu výmenu. SGP CE7, zatiaľ sme stále v nejakej teórii, H6 napadnutý strelec, ústupil C6, takže také pevné otvorenie. Neviem, či, alebo s akým naladením išla vlastne do tej partie, že či chce hrať na výhru, alebo proste bude to držať, a keď sa jej podarí získať výhoda, tak samozrejme, že ju zrealizuje, a keď nie, tak by išla vlastne do tých tiebreakov, lebo jej uzbekistánska superka má v podstate iba o 1 elo bod nižšie elo, ženská veľmajsterka 2311, Epková má 2312. No, dobre, poďme si teda naklikať partiu. Prvá taká zaujímavá zápletka, jazdec na E4, je teda ten jazdec samozrejme na branie, ale nezabúdajme na to, že aj tu vlastne visí ten strelec, takže po výmene zobrala dáma a zrazu ten jazdec je ako keby IT 1, 2 a 3 s pešiakom, takže je to v pohode. No a samozrejme musíme dávať bacha na také, že vyhodím jazdcom, vezme pešiakom a vznikla by nám tu vidlička, takže toto si ešte nemôže ten biely dovoliť, alebo tá biela dovoliť. Veža A na E1, také celkom ako keby trošku, nechcem povedať, že sporné, ale vidíte, že aj ten počítač tu dáva otáznik s vykričníkom. Mne tu osobne vadí, že vlastne, že čo budeme robiť s tou vežou na F1, pretože tá je tu zrazu uväznená. Možno by som asi skúsil tou druhou vežou ísť na ten Ečkový stĺpec, ale OK. Biela mala nejaký zámysel. Jazdec na F6, teda idem to pole E4 do zásoby a zároveň si otváram diagonálu pre strelca. Jazdec na E5. Jazdec na D6, FTI, OK, tu už vidíme ako keby zámysel tej bielej, že vlastne ona chce asi takýmto spôsobom pretlačiť tých pešiakov, otvoriť to centrum a tým pádom dať ako keby dýchať tým dvom vežiam, ktoré tu stoja, C5, no a Evička sa snaží vlastne po dámskom krídle ako keby rozbíjať to centrum. B3, B5, výmena, respektíve takto, zobral sa pešiak, je to taká komplikovanejšia výmena, že ja vezmem jazdca, ona vezme jazdca a potom doberiem vlastne naspäť toho pešiaka, bum bum, ešte ho hneď nezobrala, ešte vlastne spravila taký akože vývinový ťah, lebo ten pešiak nám neutečie a zároveň ten strelec je tu celkom fajn, pretože uvoľňuje pole veži, ktorá môže niekedy vlastne dať tú dámu, respektíve toho jazdca do väzby a ten jazdec by bol napadnutý aj od dámy, aj od veži. Išlo F4, teda vyháňame tú dámu. Dáma B teraz na D6. Trošku je to také sporné, zase tu máme možno také slabšie pole na E4. Na druhú stranu tá biela má vlastne izolovaného pešiaka na D5, čo si treba uvedomiť, ale má bielopolného strelca, ktorý v prípade potreby ho stále vie chrániť. Išlo dáma na F2, dáma na C5, dostáva sa na túto diagonálu vlastne na dámu s kráľom, že v prípade nejakého E4 vlastne dokáže vymeniť tie dámy a zlikvidovať nejaký tlak tej bielej. Jazdec na B1, veža E7, veža E2, zdvojenie veží, teda vytvárame tlak práve na to slabé pole E3 a nutíme vlastne tú bielu buď toho pešiaka kryť, alebo ho vyprovokovať k nejakému postupu. Veža na E1, takže ideme kryť B4. B4 je taký jedovatý ťah, pretože vlastne obmedzuje pohyb toho jazdca, aj keď teda je tu možnosť dobrať pešiaka, čo aj biela spravila, no a dostáva sa do komplikácií, pretože prichádza strelec na F5, čo nebolo možno úplne najpresnejšie, možno šikovnejšie bolo skúsiť zahrať jazdec E4 vlastne napadnutú dámu. Samozrejme tá dáma nemá veľa polika, my ísť napríklad po jazdec na F1 by sme mohli dať nejakú takúto vidličku, ten jazdec by tu bol dosť nepríjemný, môže prípadne odskočiť aj na C3, ale dobre, rozhodla sa ísť so strelcom na F5, no a prichádza vlastne to spomínané E4, lebo ten tlak na to pole E3 bol už veľmi, veľmi enormný, zároveň vlastne ten
Strelec mohol dobrať jazdca a vlastne odlákať jednu väžu. No a teraz vlastne tu máme na výmenu tie dámy, o ktorých som hovoril, a plus vlastne vidíme tlak na E4. Inak E4 je vlastne, keď si to odmyslíme, teraz vlastne došla aj naozaj tá dáma F2, ešte si to potiahneme a tu vidíme vlastne ten obrovský tlak, že všetky figúry tej čiernej útočia na políčko E4 alebo na toho pešiaka E4. Dobrala ho väžou, bum bum, jazdcom. Bol šach, ustúpil král a väža na A8. Veľmi nepríjemné, teraz napáda strelca a za ním je pešiak. Strelec musí uhnúť, ide ešte na také pole, kde ohrozuje pešiaka na D5 a samozrejme väžu na A8. Ale väža teda berie pešiaka na A2 a dostáva sa na druhú radu. Treba si uvedomiť, že sa nachádzame v tejto chvíli v koncovke, lebo už sú vymenené dámy. A tu vidíme, že v podstate akože tá čierna má technicky o pešiaka viacej, ale toho pešiaka v podstate rýchlo stráti, lebo teraz vlastne ho môže dobrať. Ale ide o to, že čierna má oveľa lepšie, aktívnejšie figúry, alebo oveľa viac aktívne figúry. Jednak väža na druhej rade, brutálna sila. Jazdec v centre, brutálna sila. Vlastne ten jazdec vie odskakovať. Navyše ten jazdec robí takú, ako keby paseku. Ja to skúsim takto vyznačiť. Hop. A toto si môžeme dokonca aj takto vyznačiť. A keď si teraz pozriete všetky čierne polia, tak v podstate ten biely jazdec je úplne paralizovaný. To znamená, biela hra je ako keby bez jednej figúry. Takže dosť nepríjemné. Preto aj sa tá biela rozhodla vlastne zahrať G4 a vyhnať toho strelca alebo tie útočiace figúry. Tu schválne pauznite si video, že kde by ste ustúpili s tým strelcom, pretože tých možností nie je zas tak úplne veľa. A treba sa zamyslieť, že kam. Ono lákavé je možno aj niekde na G6, ale priznám sa, že toto sa mi úplne veľmi nepáči, lebo išlo by nejaké F5 a ten strelec vlastne tu zostane takýto ako keby úplne zamknutý, takže na to si dávajte pozor, ak sa vám niečo podobné také stane. Preto aj čierna ustúpila na E6, ešte teda profilakticky, keď je toho pešiaka na D5, napadla F5 tak či tak, SD7, no a prichádza strelec na D5, vyhadzuje pešiaka. Teraz je vlastne materiál úplne v rovnováhe, ale práve vďaka tým aktívnym figurám, ten strelec ešte je odtiaľ, to sa vie zapojiť do hry, tá čierna má vlastne veľkú výhodu. Keď sa pozrieme na to šupatko počítačové, tak je to skoro minus 2, čo je veľa, ale samozrejme treba to realizovať. Ďalšia ešte taká možno drobná výhoda, alebo možno aj väčšia, je, že vlastne ten pešiak na B4 sa nachádza na čiernom poli a tým pádom strelec z D5 alebo ten bielopolný strelec ho nedokáže napadnúť. To je tiež pomerne dôležitá vec. Jazdec na F6, napadla strelca, ustúpila. Strelec ide na tú dlhú diagonálu, kde môže napríklad z väžou dávať nejaké šachy oťažné. Zrazu vidíme, že vlastne tá spolupráca tých dvoch figúr je úplne, úplne úžasná. No a prichádza väža na D1, král na F8, aby teda v prípade nejakého šachu sa ten král vlastne vedel dostať čo najrychlejšie do centra. Strelec na F1, predsa len sa zrejme bála tuto nejakých šachov, tak to chcela vlastne s tým strelcom tomu zabrániť, ale prichádza strelec na F3. Priznám sa, že teda počítač tu hlási rôzne takéto X-ka. Tá koncovka nebola ani z jednej, ani z druhej strany zahraná nejak excelentne. Ale na druhú stranu, OK, proste hralo sa, biela mala 4 minúty, čierna mala 11 minút, takže potrebujete ako keby robiť ťahy, lebo jednoducho by ste prehrali na čas. Takže ono počítač vám to síce môže vyhodnotiť ako povedzme, že slabý ťah, alebo že boli tam aj lepšie ťahy, keď si aj analyzujete vlastné partie, ale nejak ma svrbí nos. Ale ide o to, že vlastne v tej skutočnej partii vy tú koncovku nemusíte hrať v úvodzovkách ako keby rýchlo. Že rýchlo teraz musím dobiť nejakého pešiaka. Jednoducho máte čas, napadáte figúry a väčšinou teda tá bránica strana spraví ešte nejakú väčšiu chybu, čo sa napokon aj stalo. Veža na D4, jazdec na E4. Pozrite sa, jak tie figúry akože perfektne spolupracujú. Veža na D3, napadla strelca, strelec na E2. Teraz je to taká, ako keby taký nožiček, musí vymeniť, zobrala väžou a väža na D4. V podstate taká už,
A nechcem povedať, že chýba, ale teda samozrejme, že je to prirodzený ťah, tá biela sa snaží vlastne napadnúť toho pešiaka, napadnúť toho jazdca. Je to úplne ako keby prirodzený ťah. Možno šikovnejšie bolo dať vežou šach, kráľ na E8 a potom vlastne ako keby to vežou sa vrátiť. Trošku by to možno tej bielej pomohlo, ale nie je tak veľa. Ide o to, že vlastne v tej kombinácii, ktorá sa aj stala na šachovnici, by po vežak na E4 mala vlastne taký, že medzišach. Že to vlastne dalo by tej bielej ako keby nejaké tempo. Takže prišlo veža na D4, veža na E1 šach, je napadnutý ten jazdec, tu nemá čo akože iné spraviť, tak zahral G1, tak LG2, veža zobrala na B1, veža zobrala na E4. I vidíte, keby ten král bol vlastne na E7, bol by teraz taký ako keby medzišach, král by niekde uhol a ona by teoreticky mohla dobrať ešte toho pešiaka, čím by sa vlastne tá biela dostala dokonca do výhody. No, ale teraz sa stalo to, že to tempo tam ako keby chýbalo, takže čierna dobrá pešiaka a zrazu sa dostávame do vežovej koncovky s pešiakom viacej, ale čo je zaujímavé, toto je akože zaujímavá koncovka, taká naozaj, že metodická, keď študujete koncovky, že ak by tá veža stála za pešiakom, tak je to pomerne akože ľahká výhra. A mňa zaujímalo, ako bude vlastne realizovať tú výhodu, keď tá veža je pred pešiakom, lebo to ešte môže teoreticky niekde byť nejaká záchrana na emizu. Prišlo H4, veža B2, šach. Tá biela sa snaží, aspoň tak si myslím, že sa snažila, povymieňa čo najviac pešiakov, lebo keď povymieňa ako keby čo najviac pešiakov, potom môže aj s tým kráľom jednoducho docupitať k tomu pešiakovi na bečku a prípadne ho potom dobiť a hotovo. Takže jej plán je jednoducho meniť tých pešiakov. Král G3 veža na B1, král G2, jasné, nejaké opakovanie šachov by tej bielej vyhovovalo. No, ale prichádza B3. Taký prúser vlastne toho celého je, že ak ten pešiak sa dostane na B2, tak zrazu tá veža tu bude ako keby paralizovaná, lebo vlastne tá biela veža ho môže vždy vyhodiť. Prišlo to G5, teda ten plán. Možno mohla skúsiť ako keby vyčkávať, zahrať nejaké možno veža na B6, aby toho kráľa nepustila jednoducho ďalej. Ale dobre, jednoducho pod tlakom sa obe chybí, takže výmena išla v tom pláne, že meniť pešiakov. Už tých pešiakov nie je veľa, sú to teda na dvoch. Kráľ na D6 a čierna veľmi dobre zapája svojho kráľa, pozrite sa na to. Tak, a nevymieňa toho posledného, lebo vlastne tým by došlo ako keby k nejaké zjednodušenie a už vlastne by, môžeme si to ukázať, bum bum, král napríklad na E5, veža na B6, teraz je toho pešiaka a má stále aj tohto pod palbou a už to není také úplne ako keby jednoduché, stále tá čierna asi toto vyhrá. Ale jednoducho už by to bolo ťažšie na tú realizáciu. Zahrala teda veľmi šikovne vlastne F6, že si tu tých pešiakov ako keby zafixovala. A pozrite sa, čo sa stalo. Veža na B7, vyzerá to veľmi dramaticky, pretože je napadnutý pešiak na G7. A toho keby dobila, tak vlastne tento G-čkovi sa dokáže dostať do dámy. Lenže prišlo teraz to B2, spomínané. Tá veža je vlastne uväznená, lebo hoci kedy odíde, tak vlastne tá veža výhodi toho pešiaka, lenže to je práve tá pointa toho, že ak teraz vezme pešiaka na G7, tak jednoducho príde kľudne napríklad aj takýto šach, vezme a postaví si dámu, aj taký veľmi jednoduchý motív, alebo možno by stačilo aj nejaké veža na C7, veža na C1 a povedzme takéto niečo, ale je to v zásade jedno, lebo tak či onak vlastne túto partiu vyhrá čierny. No, takže teraz pešiak na G7 je nedotknutelný. Išlo veža na B5 a toto už je naozaj, že teraz ako keby úse. No, veža čierne je nepohyblivá. Poďme sa pozrieť, jak to ale dokázala zrealizovať. Napadla tú vežu, OK. Veža ustúpila na B3. No a král sa teraz takýmto spôsobom presunul na D5, veža na B7. Stále platí to, že keď vezmem,
je tu ten šach napríklad a staviam si dámu, takže v podstate nie je to ako keby hrozba, aj keď to vyzerá ako hrozba, kráľ na e5. No a tým, že sú teraz tí pešiaci zafixovaní, čierna ich môže jednoducho pobrať. No a išlo veža b5, kráľ na f4, kráľ na h2, kráľ g5, takže schovala sa vlastne za tých bielých pešiakov, aby nedostávala šach. No a prišlo kráľ g2 a teraz veľmi jednoducho veža na c1 a tu sa vlastne tá biela vzdala. Lebo ide o to, že čierna hrozí postaviť dámu, to znamená biela je nútená jednoducho toho pešiaka vyhodiť. No a v tejto chvíli vlastne čierna vezme jedného pešiaka, v zápätí vezme aj toho na g6, hoci čo, ja neviem, zahra napríklad veža na b7, vezmem toho na g6, idem toho na g7, no a v tejto chvíli má vlastne tá čierna dvoch voľných spojených pešiakov a toto je vlastne jednoducho vyhraté za tú čiernu, takže ona sa vzdala. No a Evička Epková teda za Slovensko postupuje do druhého kola, my sa z toho veľmi tešíme. V podstate už má garantovanú ako keby tú cenu za prvé kolo, čo je myslím $3,700, veľmi zaujímavé. No a bude hrať s majsterkou sveta, takže veľmi, veľmi napínavé. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite napísať komentár, odoberať tento kanál a ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.